Dnes si spravíme niečo zaujímavé a to je šalviové pesto. Je vhodné na cestoviny, pizzu a všetky druhy mäsa. Na jeho výrobu budeme potrebovať 2 šálky čerstvých šalviových listov, pol šálky orechov, syr parmezán, 2 strúčiky cesnaku, citrón, mleté čierne korenie, sol a olivový olej. Orechy si opražíme na sucho a následne ich zomelieme na jemno. Použijeme šťavu z polovice citróna a takisto použijeme citrónovú kôru. Všetko dokopy spolu zmixujeme a vytvoríme husté pesto. Dáme ho do pohára a navrch ešte dáme trošku olivového oleja a zatvoríme. Vyskúšajte aj vy.